Je toto váš prvý ročník umenia byť ženou, alebo už ste tu predtým boli v minulosti? Minulý rok sme tu boli prvýkrát spolu. Myslím si, že dokopy asi nejaký 6. alebo 7. Prvýkrát som na tomto festivale. Ja chodím celkom pravidelne. To je prvýkrát a som veľmi milo prekvapená organizáciou. Ako sa dneska cítite na tomto festivale Umenie byť ženou? Cítim sa úžasne, je tu naozaj veľmi veľa inšpiratívnych žien, je tu veľmi príjemné prostredie, je tu taká príjemná energia, ako hneď vôjdete, tak všetci sa usmievajú. Cítila som sa veľmi dobre, väčšina tých prednášok bola veľmi zaujímavá a obohacujúca. Je všetko super, nálada výborná, energia výborná. Cítime sa veľmi dobre a je tu skutočne výborná atmosféra. Pracujem v prostredí ako ryba ve vode, viete. Aká bola vaša najobľúbenejšia prednáška dneska? Dnes s pánom doktorom Kuželom, ktorý rozprával o mikrobiome. Videla som Zuzku Hudáčovú, tá bola úžasná. Lenka Lutonská vlastne prednáška, že doletela až z ďalekého Londýna. Rasťo s predstavami. Zuzka Hudáčová. Pre mňa bola veľmi zaujímavá prednáška od Tamy. Čo si myslíš, že tento projekt Umenie byť ženou prispieva? Podľa mňa je to hlavne o tom, aby sa každá žena vlastne pýtala sama seba tie otázky. Naučila som sa hlavne byť sama sebou. Keď sa zíde veľa žien, ktoré spája niečo spoločné a to je ako žiť naplnený a zmysluplný život. My ženy ženám rozumieme, lebo sme ženy. Hoci máme podobné príbehy, ale každý z nás ho zažíva z tej inej strany a v nejakej inej farbe. Prajem zažiť každej žene a každý nech si na to nájde čas a príde sa tu inšpirovať. Je to tu naozaj úžasné. Odporúčili by ste svojim priateľkám, možno rodine sa zúčastniť budúci rok tejto konferencie? Jednoznačne áno. Určite áno. Áno, určite, na 100%. Toľko úžasných, nádherných žien som tu stretla, ktoré asi za celý život človek nestretne. Každý si tu môže nájsť nejaké to svoje. Nič nám nechýba, určite odporúčam, aby sem prišiel každý.